Toto je držiak strešnej lávky alebo strešná konzola, ktorá vám uľahčí život na streche s vyšším sklonom. Teraz vám ukážem, ako ju správne nainštalovať. Prvé 3-4 rady mám rozbehnuté z rebríka alebo plošiny. Teraz si pribijem držiak strešnej lávky s klincom, aspoň 8 cm dlhým, najlepšie do krokvy. Rozpätie medzi držiakmi lávky sa doporučuje zhruba 120 cm. Pre tieto držiaky používame fošnu 5 na 15 cm. Fošnu si zaistíme na každom držiaku klincom alebo vrutom. Samozrejme na lávke musím byť uviazaný a teraz ďalej pokračujem v inštalácii šindlov. Ďalší rad držiakov si nainštalujem vo výške podľa potreby. Keď je strecha hotová, držiak jednoducho vybijem. Následne držiak zasuniem späť pod tabuľu šindľa. Zoberiem si hociaký odrezok a dobijem klince, tak aby som šindel nepoškodil. A ešte tip na záver. Podĺžte si každý držiak odrezkom šindla, najmä v lete, keď je šindel mäkký, aby ste nepoškodili šindel pod lávkou.